Partnerom tohto videa je medzinárodná sieť autoservisov Q-Service. Transparentný prístup, moderné servisné vybavenie, kvalitné náhradné diely. Majo, ale ty musíš mať tú pravú ruku jak Schwarzenegger. A už obidve, dobre. Mám ťa vystredať? Hej, asi, no. Troška pomôžeme. A teraz som zistil trošku jeden taký menší problém, že to auto nemá batériu a je stiahnuté práve okno a momentálne začína snežiť. Asi to idem aspoň prelepiť alebo niečo, lebo náhodou by sa poškodili tie krásne poťahy a to by ma veľmi mrzelo. To nechcem. Aby sme tuto teda nemuseli robiť pokusy s iglitmi, tak som si donesol takýto kľúč, že ideme vymeniť baterku alebo teda minimálne nakopnúť elektriku. A ti to ide rýchlejšie, keď na teba pozerám, že? Tak to úplne, že od ruky. To majú mechanici radi, keď im takto ľudia stoja. A prvýkrát slávnostne zasunúť kľúč do spínacej skrinky. Tak. A zatvorím okno. Tak, baterka sa vymenila, no to znie tak veľmi jednoducho. Vymenil ju Majo, ja som mu asistoval a teraz prvýkrát môžem zamknúť to auto na ďalkové. O, zase nezasvietilo, nevadí. A v tomto momente auto odíde do Q-Servisu, konkrétne do MM Racingu, kde sa na ňo chlapci pozrú zajtra a uvidíme teda, že aké je poškodenie toho auta, čo tam treba všetko vymeniť a v zásade si zodpovieme jednu jedinú otázku, či má zmysel do takéhoto lacného auta dávať peniaze, že ten stav je naozaj taký, že sa to oplatí. Dúfam, že áno, pretože na toto auto sa veľmi teším, ale to sa dozvieme až ráno alebo vy za chvíľu. Kokos, není krásne to auto, není krásne. Tak priatelia, prešlo niekoľko hodín, konkrétne asi 12, vyspali sme sa a nachádzame sa vo firme MM Racing, ktorá patrí do siete autoservisov Q-Service. No ako správne hádate, už nás tu čaká náš malý Yaris, ktorého dneska čaká veľký deň, pretože ideme sa mu pozrieť troška pod kapotu. My sme ho zatiaľ neštartovali, alebo teda aj taký príkaz bol, že neštartovať. Sice je tam nová baterka, ale my nevieme, koľko je tam oleja, ani v akom stave to je. Takže prvý úkon bude, vylejeme olej, zistíme, či tam nejaký vôbec je. Vymenia sa filtre, auto sa naštartuje, popočúva, že či všetko v poriadku. Následne sa dvihne na zdvihák, pozrieme ho zo spodu, pozrieme ho naozaj detálne. A potom sa rozhodneme, že čo ďalej. Najhorší scenár je, že to auto bude naozaj v takom stave, že jednoducho nebude mať zmysel sa do neho púšťať, ale ja pevne verím, že to auto oživíme a dostaneme do takého stavu, do akého chceme. Takže poďme ho otlačiť dovnútra a ideme sa na ňo pozrieť. Poďme. Chalani, máme zima, alebo čo? Sadni si dovnútra. Tak, toto je paráda. Dobre chalani, radím jednotku. Je to super pocit, lebo konečne som za volantom Yarisa a toto sú zároveň prvé metre za volantom. Predstavoval som si ich trocha inak, ale aspoň niečo. Pôjdeš k Janekovi na ten zdvihák úplne doprava, hej? Dobre. Tak, úplne doprava. Tak chalani, dobre vám to ide. Dobre, som myslel, že ten roh nedáme, ale dali sme. Tak a pacienta už ukladáme na stôl, teraz ho dvihneme hore, uvoľníme ten šroub a som zvedavý, čo z toho vyteče. Dúfam, že niečo, čo bude pripomínať olej, ale bojím sa. Bežne sa olej vypúšťa do takej špeciálnej nádoby, ale teraz sme dali takúto odmerku, aby sme vedeli presne, že koľko toho oleja tam vytečie, aby sme vedeli dopredu povedať, že či máme rátať s najhorším alebo nie. No zatiaľ tam niečo vyteká. Uvidíme, momentálne sme na pol litri, tak som zvedavý, že koľko narátame nakoniec. Takže olej nám pomaličky vyteká do tejto nádoby a zatiaľ sme odmerali 1,1 litra. Čo nie je zrovna najviac, pretože plná olejová náplň má 3,7 litra, ale zase keď to zoberieme čisto matematicky, tak 1,1 je stále viac ako 0. Uvidíme za chvíľku, keď to všetko začneme rozoberať, že kam sa dostaneme. A hlavne teraz si zavolám Mareka z MM Racingu a teda z Q-Servisu, aby nás prevedol tým autom, minimálne tým spodkom a povedal, že aký je stav veci, čo sa týka karosérie, náprav a podvozku. Tak a
skončila taká obhliadka základná a teraz nás Marek prevedie tým autom, že čo tu je zlé a čo tu je dobré a vlastne v akom celkovom stave je táto Jariska. Začneme asi zadnou nápravou, keď už sme tu a teda brzdami, ktoré vidím, že asi nebudú dobré. No brzdy, napriek tomu, že sú nové, sú vymenené tie brzdy. Sú vymenené? Áno, ale tým, že to stálo také po brzdách, tak tie bude treba vymeniť ešte raz. OK. Uloženie náprav, vyžúvané silem bloky, stvrdnuté, vylezené. Tieto musia ísť. To samozrejme, no, tak to sa bavíme takisto aj o tej prednej náprave, si to ukážeme. Výfuk, deto, to je celé hrdzavé. Takže budeme sa musieť postarať ešte aj o to, aby sa dal nový výfuk na to auto. Čo sa týka nápravnice, čo sa týka tlmičov, nie sú vytečené, vyzerá to všetko naozaj že v dobrom stave. Čo sa týka karosérie, tá karoséria vo fantastickom stave. Na to, ako pôvodne sme sa báli, tak na finálny výsledok... Keď sme videli tie kolesá. Keď to porovnáme s tými kolesami, tak to sú asi není kolesa z tohoto auta. Hej, takže dobre. Lebo vidím, že aj také napríklad uchyty alebo hadičky, že tu vyzerá celkom zdravo všetko. Všetko je fakt zdravé. Dokonca taký ten prvý prejav z hnitého auta sú zhnité šroby. Matice, šroby. Všetko tu je, ešte ten pozing na tom naozaj je. Okay. Naozaj sú není hrdzavé. Môžeme prejsť dopredu, môžeme si to ukázať. Zatiaľ hodnotíme, že katalizátor pravdepodobne je celý, pretože má krásny zvuk pri poklepaní. Prejdeme dopredu. Motor, Japonec, klasika, suchý, ani kvapka oleja. Výborne. Jediný detail, ktorý bude treba urobiť, je, že už slzí vodná pumpa. Takže budeme musieť vymeniť vodnú pumpu. Je to vidieť aj na tých šroboch troška, aj na tej kabeláži, že je tam vyťažená nemrská z toho von. Dobre. Inak, čo sa týka nosníkov, pozri sa, predné nosníky, šroby, to je že fantastický stav. Fantastický stav. Škoda toho predného narazníka, ktorý je zlomený od nejakého ťukesu asi o obrubník. A tak to už je najmenej to vyriešiť. No a čo sa týka prednej nápravy, tak samozrejme pozri sa na to, vidíš, že to je všetko je to zvetralé, všetko to bude treba vymeniť, lebo je to rozsypané. Ale spotreba. Tak to je bežný spotrebný materiál, bežný servis. Okay. To znamená, začal by som tým, že predné, zadné brzdy, samozrejme všetky ukotvenia, nápravy, silem bloky, čapy a tak ďalej, tak to sa nebavíme, to samozrejme všetko. Tlmiče by som nechal pravdepodobne podľa mňa pôvodné. Čiže zdajú sa ti ako oka? Vyzerajú byť oka, pretože nie je vytečený ani jeden tlmič a mohlo by to fungovať. Ak sa teda nerozhodneme, že tam dáme niečo športovejšie ešte? Tak. No a jediný zadrhel, ktorý v podstate nás čaká, je to, že musíme pozrieť ten motor vzhľadom k tomu, že tam bolo málo oleja, či nie sú chytené šalky. Budeme to musieť jednoducho otvoriť, skontrolovať aj spodok, aj vrch toho motora. Čiže teraz tam nalejeme olej, skúsime to naštartovať, skúsime to nechať chvíľu vrčať, nech sa to troška zohreje. Dnes teda merať výkon na tom nebudeme, čo sme pôvodne chceli, že odmeráme rovno výkon na tom, ale ja by som to určite na brzde netrapil, pokiaľ neskontrolujeme, v akom stave je ten motor. Pretože keď je chytený trošku, stále sa to dá opraviť výmenou nejakých dielov, ale keď je chytený trošku a my ho na brzde potrápime a motor sa nám rozsype úplne, tak potom to bude zložitejšie. Tak máme peknú karosériu. Druhý motor, áno. Na Flintstone, hej? Na Flintstone, hej, budeme tlačiť. No, neviem, či by ma to bavilo dlho tlačiť. V každom prípade, teda auto, keď to zhrniem, je celkom zdravé. Auto je fantastické. Naozaj sa fakt teším, lebo ja som zo spodu nevidel, teraz ho vidím prvýkrát. Ideme sem naliať olej, naštartujeme, budeme počúvať nejaké pazvuky. A potom uvidíme, čo ďalej, ďalšie kroky. Tak. Dobre, tak poďme na to. Takže ideme doliať olej, aby ste vedeli, že čo tam ideme liať, tak nie je to žiadne blato, ide tam naozaj že dobrý olej. Presne s tou mušľou, všetci viete, aká značka. Ideme tam dávať filtre, ktoré tiež už tam podľa mňa nikto nemenil. Je to presne tento zelený. A čo povieš na ten filter, Hans? Dobrý, chutí mi. A samozrejme, keď to takto všetko teraz pomeníme, naštartujeme, tak príde okamih a pravda, že či ten motor zaklepe alebo čo s ním, chvíľu ho necháme vrčať a potom uvidíme, že čo ďalej. Takže olej sme kompletne vypustili, dali tam úplne nové filtre a teraz to ideme naštartovať. Ale ideme to naštartovať s tým rizikom, že budeme počúvať, či
ten motor je v poriadku. Teda my nevieme, či tam je nejaké poškodenie a podľa tých zvukov, ktoré tam sú a podľa toho prejavu toho motora uvidíme, že či ten motor sa tvári v poriadku. Takže ideme naštartovať a držme si palce, aby to všetko dobre dopadlo, aby sme nepočuli žiadne pazvuky, aby okamžite zhasla kontrolka mazania motora, lebo to je veľmi dôležité. Akože ja vám vysvetlím, že v čom to je. Ono štandardný postup je, keď vypustíš málo oleja z motora, tak rozobrať ten motor, otvoriť ho, skontrolovať, ale Peťo je bohužiaľ nedočkavý, tak chce to naštartovať s tým, že ideme do toho rizika, tak ideme štartovať. Tak 3, 2, 1. Zhaslo. Tak všetko sa zdá, že je OK, ale žiadne zvuky z toho nelezú a hlavne aj mazanie motora okamžite zhaslo. To znamená, že aj ten olej sa pekne dostal do systému. No a skúsime ešte samozrejme, že toto je na voľnobehu, sme na zdviháku, ale zaradíme potom aj rýchlosť a pôjdeme sa túto podvor aspoň pomaličky poprevážať, aby sme zistili, že ako sme na tom. Marek si už sadol za volant, si sadnem vedľa neho a ideme sa túto podvore previesť, aby sme zistili, že či sa dá radiť, či spojka je v pohode, či tam niečo buchá na tom podvozku a podobne. A to budú také naozaj, že prvé ostré metre v tomto aute, no tak som zvedavý, ako to dopadne. No je pevný podvozok, super, polosy super, troška nakrivo volant a tak to všetko sa vyrieši, vieš. No brzdy sú mŕtve, spojka je tiež na výmenu, ale inak sa javí všetko, že je v pohode. Peťo, pocity? Fantastičné. Bardzo dobre. Nebudeme potrebovať pomoc drogovú. Dobre, no uvidíme, boda by to bola len tá spojka alebo to ložisko tam a myslím si, že zatiaľ fajn. Ja som sa hlavne bál toho motora, ako prevodovka alebo spojka, tak to je vždy to ľahšie, čo sa dá zohnať alebo vymeniť, alebo teda zrepasovať. Čiže videl som, že tá geometria je úplne v hajzle, Marek, jak mal volant, tak úplne takto napravo alebo doprava počas jazdy, ale s tým rátame, že keď sa vymenia komponenty na podvozku, tak geometria samozrejme sa bude musieť robiť. A zatiaľ akože celkom fajn. Na to, čo som dneska ráno čakal, s čím som sa budil, tak toto je akože ten najlepší možný scenár zatiaľ. Tak a máme za sebou veľmi náročný deň, kde sme teda auto kompletne pozreli, kde sme vyskúšali, urobili sme prvú jazdu, kde sme teda zistili niektoré nedostatky. A v zásade môžem skonštatovať, že na prekvapenie je asi dobré. Presne tak, na dočakávanie. Na dočakávanie, dobre, presne tak. A zistili sme teda, že asi ten najväčší nedostatok bude toho auta momentálne, tá najväčšia výzva. Najväčšia výzva asi budú brzdy, podvozok, ale hlavne bude motor. Pre istotu teda sa presvedčíme, či ten motor je naozaj v relatívne dobrom stave, pozrieme spodok. A tá spojka, čo tam vyšla? Tá spojka, áno, to bude určite na výmenu, to znamená, že tam sa do toho pustíme, vyhľadáme diely na to, tak. Zhodnotíme, spravíme nejakú kalkuláciu, hej, aké náklady by nás tam čakali a na základe toho sa potom rozhodneme. Samozrejme, v poslednom dieli my tú kalkuláciu aj ukážeme, že síce auto sme kúpili za tú jednu výplatu, ale koľko stála tá údržba priamo k servis. Tak auto bez investícií také neexistuje. Takže ďalší diel alebo pokračovanie bude už v ďalšej pobočke Q-Service. Presunieme sa presne tak ďalej, tak. Trošku v rámci Slovenska. Tak, lebo Slovensko nie je len Bratislava. A tam sa pozrieme buď na ten motor, podvozok, alebo teda spojku, prevodovku, teda čo nám tam vyjde. Áno, presne tak. Dobre. A samozrejme, vy nasledujte ďalej, pretože táto séria bude mať niekoľko dielov a v každom dieli sa pozrieme na jednu časť toho auta, alebo teda ju spravíme, Q-Service. No a potom na záver, ako som slúbil, chcel by som zobrať toto auto aj trošku tak si na ňom športovo zajazdiť, aby to nebolo len o tom, že sledujete nejakú nudnú prerábku v nejakom servise, ale ten výsledný efekt toho auta je, že má robiť radosť a ja pevne dúfam, že sa to naozaj stane. Takže sledujte nás aj naďalej. No a samozrejme aj fotky z tohto servisného úkonu alebo zo servisu nájdete aj na Instagrame Volants TV, prípadne môžete pozrieť aj Instagram Q-Service. Všetko tam budeme dávať a dokladovať a teda dokumentovať, aby ste boli súčasťou toho. Takže vidíme sa pri ďalšom dieli.